dnešným hosťom je hosť z takej viac umeleckej oblasti. Ja sa teším, že som sa mohol s ním stretnúť na jednej akcii a budeme sa rozprávať teda nie len o umení, ale samozrejme aj o vašich iných aktivitách. A mojim dnešným hosťom je pán Andris. Vítajte v týchto končinách. Ďakujem pekne. Dobre, tak čo to som naznačil, čo to vidia aj už diváci, aj za vami, tak ste teda do tej umeleckej branži od prvopočiatku, teda pýtam sa, od detstva ste chceli byť, alebo boli ste založení takto umelecky? Áno, áno, v podstate dá sa povedať, že už v materskej škôlke som mal tú veľkú výhodu, že som nemusel chodievať po obede spávať, ale chodieval som kresliť kriedou na asfalt. Totiž ja som z detví, no a tam boli zete z detvalky podnik a keď sa pracujúci vracali o 14.30 z práce, tak ja ako malý budúci pionier, tak som už kreslil na tie steny rôznych robotníkov, roľníkov a tým pádom som v podstate od toho detstva pociťoval, že akože toto je pre mňa nejaký môj benefit a toto je niečo, s čím dokážem zaujať. A keďže sa priznám, že som aj dyslektik, to znamená, že trošku som mal problémy s čítaním a trošku aj s takým tým verbálnym prejavom, tak sa pre mňa to výtvarné niečo stalo absolútne takým základným komunikačným módom. Takže v podstate už od detstva ste sa vyjadrovali obrázkami. Som sa vyjadroval obrázkami. Mm-hmm. Najprv to boli samozrejme len všelijakých Mickey Mouseovia alebo všelijaké také veci do pamätníkov. Potom to už boli rôzne plagáty rokových hviezd tej doby. No a postupne v podstate absolútne prirodzene som prešiel do tohto veku, kedy mám už 50 rokov a to malovanie je stále súčasťou môjho života a malovanie je pre mňa najzákladnejšia taká výpovedná forma komunikácie s okolitým svetom. Hej. Ale ešte teda neskočíme hneď do tohto obdobia. Asi ste teda absolvovali nejaké školy. Všetky školy boli práve takéhoto umeleckého razenia. Teda ako dieťa pravdepodobne LŠU, dnešné ZUŠ. Áno, to som absolvoval prvý, druhý cyklus. Strednú školu som absolvoval strojarinu, takže trošku taký iný mód, keďže som z detví. Bolo to najbližšie možné riešenie. Aj otec, aj brat boli strojári. Takže v podstate to bola taká trošku odchylka. No a na vysokej škole som vyštudoval etnografiu, ale so zameraním práve na výtvarnú kultúru, lebo ja v podstate od detstva som takisto bol aj vedený k muzike. Takže od detstva som hrával na rôzne ľudové dýchové nástroje, fujary, píšťaly, gajdy. No a sa mi zdalo byť takým celkom prirodzeným vyústením vyštudovať etnografiu, ale so zameraním nielen na hudbu, ale aj na výtvarnú kultúru. Koniec koncov som v podstate štúdium ukončil diplomovou prácou na tému ornamenty fujár, takže viac menej také prepojenie jedného aj druhého, čo viac menej doteraz je môjim predmetom záujmu. Teda aj tie ľudové dýchové nástroje, aj ten nejaký výtvarný prejav. Pracovali ste celý život len v tejto branži? Takéto umelecké? V podstate áno, hneď po vysokej škole som nastúpil do Slovenského rozhlasu, kde som najprv pôsobil v redakcii ľudovej hudby. Neskôr som prešiel do veľkej redakcie Rádia Devín. Rádio Devín je vlastne kultúrne rádio na platforme Vyslovene umenia vysielajúce, kde som sa neskôr stal aj jeho riaditeľom a nakoniec ako aj riaditeľom umeleckých programových služieb RTVS. Takže v podstate musel som si obsiahnuť ako výtvarné spektrum, tak aj hudobné spektrum, historické spektrum. Takže viac menej taký ten humanitný smer je pre mňa veľmi zaujímavý a blízky. Mm-hmm. Môžeme povedať o vás, že ste aj cestovaní? Teda ako nejaký etnograf sa to tam priam žiada, že teda chodíte a spoznávate iné kraje, iné? No tým, že som viac menej potom ostal v rozhlase a začal som sa zapodievať viac menej tou hudbou na platforme vysielania, tak v podstate moja cestovanosť, čo sa týka etnografického smeru, nie je nejaká zásadná. Ale čo sa týka viac menej toho hudobného, tak určite áno. V podstate už len tým, že som od detstva bol v rôznych folklórnych súboroch, takže ešte pred revolúciou sa dá povedať, že som si prešiel celú Európu viac menej
od Škandinávie počnúť cez Portugalsko, celý južnú časť Európy. Milujem Španielsko, španielský folklór, tam to mám prechodené, takisto aj Sicíliu niekoľko, veľa, myslím, že to bolo asi 8-9 krát Sicília plus Španielsko, kde som prešiel aj určitú časť púte zo Santiago de Compostela, takže v podstate stretol som sa tam s ľuďmi rôznych tých horách, kde som, priznám sa, zopárkrát aj prespal u neznámych ľudí a hrali sme si tam na rôzne dýchové nástroje, lebo takisto rôzne gaidas po španielsky alebo campone, po taliansky gaidy sú aj tam a našiel som si tam obrovské veľké množstvo priateľov, už len napríklad na základe toho, že som išiel po lese a videl som chlapíka v krásnej modrej košele, takej typickej španielskej, s takouto brigadírkou, ako tam pásol kravy a hral na drumli. No a ja z drumlu takisto nosím stále so sebou, tak som začal hrať aj ja na drumličke. Vzniklo také zvláštne priateľstvo, že som tam u neho potom niekoľko dní prespal a on, už totiž mali vtedy mobilné telefóny, pozvolal z tých ostatných lázov, alebo kopaníc, alebo ďalších ľudí a tam vznikla taká jedna veľká spoločná jam session, na ktorú spomínam doteraz a pritom priznám sa, ja som po španielsky nevedel, oni nevedeli ani mojou rečou, ani po anglicky, takže vyslovene všetko to bolo len na báze muziky. Hudba vás spojila. Hudba nás spojila takým spôsobom, že potom som od nich získal aj takého osobného šoféra a potom ma vozili po všetkých tých galícijských, lebo to bolo všetko v Galícii, v krásnych miestach ako a dodneska udržávame spolu také komunikačné styky. Čiže ako počúvam celkom fajn túto Európu, niečo exotickejšie, Afrika, Mexiko. Nie, ja som sa vyslovene špecializoval, až sa špecializujem práve, že teda ako etnograf na slovenský folklór a slovenskú ornamentiku. Takže v podstate tým, že som vyrástal v takomto prostredí a dodnes zbieram staré artefakty, či už sú to rôzne hmotnej kultúry, alebo v podstate manželka je zberateľka krojov, ale takých tých starých pôvodných minimálne storočných krojov, takže v podstate dodneska sa zapodievame tým Slovenskom, lebo tá etnografia, to je veľmi široký pojem etnografia, napríklad pod pojem etnografie sa svojho času som chodíval na MOSANEP a sledoval som tam všetky tie sprejerské artefakty alebo výtvarnú kultúru a to takisto dneska už v podstate patrí pod sféru etnografie. Nakoniec potom ten MOSANEP celý premalovali a všetky tie odkazy, lebo to bolo presne na prelome tisícročia, v roku 2000, našiel som tam obrovské veľké množstvo výpovedných hodnot, ktoré napríklad dneska sa zdajú byť veľmi vhodný materiál na bádanie, ako to viac menej vtedy tí mladí ľudia, sprejeri alebo takí tí grafitiáci alebo ľudia, ktorí mali ambíciu v tej dobe niečo zdeliť na ten most, aj keď to boli niekedy vulgárnosti, ale taká bola doba. No a pre vedca je to dôležité, aby to zachoval a zdokumentoval. Takže v podstate akýkoľvek materiál, ktorý bol nazbieraný v tej dobe, má svoju hodnotu. A ešte o to skôr, keď potom sa to v rámci takej tej skultivovacej formy Bratislavy celé pretrelo. Inak ono to malo pre nás etnografov svoj význam. Význam a výpovednú hodnotu z tých dôb predchádzajúcich. Aj to nejako si katalogizujete, alebo robíte s tým niečo, alebo je to len čiste v rámci toho, že vás to baví? Výhoda bola tá, a v podstate aj je, že v rámci, čo sa týka muziky, tak to samozrejme, že som nahrával. Obrovské množstvo nahrávok, či už mňa osobne veľmi fascinovala práve taká tá hudobná kultúra Gemera, Malohontu a Novohradu. Takže veľmi som ako obdivoval a chodieval rád práve do týchto lokalít, ako je Kokava nad Rimavicou, Hnúšťa. A tam som si nahrával starých muzikantov, už dávno dnes hrajúcich na druhom svete. A s takými rôznymi experimentami, že napríklad človek, ktorý celý život hrával ľudovú muziku, tak ja som napríklad priniesol Vivaldiho a som mu povedal, že niekto toho do základnej melódie Vivaldiho hrá tie svoje harmonické linky a poňatie, vynikajúce záležitosti. Takže čo sa týka archivácie v rámci hudby, je to v poriadku, lebo tie nahrávky sú zachované. No a čo sa týka toho vizuálneho spektra, tak tam zase už fungovala fotografia, takže v podstate tieto záležitosti všetky už sú. Áno, a mám, samozrejme. Aj keď sa priznám, že nie je to teraz môj predmet záujmu, tým, že viac menej už asi 5. rok som na voľnej nohe, teda v slobodnom povolaní a mojou absolútnou prioritou sa po 45. roku môjho života, dokedy som sa živil hlavou, nie je to jednoduché. Rozhodol, že sa budem živiť trošku takým tým manuálnym spôsobom, že potrebujem aj predsa len takú nejakú fyzickú formu nejakého udržiavania sa a
prešiel som práve na toto moje niečo, čo ma celý život držalo, a to je to malovanie, výtvarné veci a samozrejme, že aj rôzne práce, vyrábam fajky, vyrábam husle, fujary, píšťaly, gajdy, takže v podstate všetko, čo ma osloví nejakým spôsobom, mám potom nejaký pocit sa to z toho zmotniť, ale nie formou, že si to kúpim. Ale vyslovne nastane tvrdý moment štúdia. 3 roky som venoval už len štúdiu toho, ako tie husle v podstate vyzerajú. A tým, že vlastne dneska už tie masovo komunikačné prostriedky sú také, aké sú cez rôzne internety, YouTube a rôzne iné cesty sa dá nájsť obrovské také veľké spektrum, ktoré napríklad pred tými 20 rokmi nebolo možné nejakým spôsobom dopátrať sa toho alebo obsiahnuť. Takže dneska je to veľmi dobrá forma pomoci, ale niekedy aj veľmi zlý radca, alebo na tom internete zavádzajúci, presne tak. Všetko presne a tak. Od hoci koho, to si čo vymyslí. Tak sa napríklad stalo, že aj v rámci husliarstva sa zadesignovala nejaká záležitosť v rámci hrúbok v roku 1980. No a teraz po 20 rokoch sa zistilo od roku 1980 do roku 2000, že nebola to až taká správna cesta. No ale od toho roku 1980 do roku 2000 tí výrobcovia to riešili takto, lebo tomu verili. Uh-huh. Takže je to taká zvláštna, také jedno hluché obdobie, alebo respektíve obdobie slepej uličky, ktoré v podstate svojím spôsobom sa dneska už odstránilo, ale že tých 20 rokov tí niektorí husliari v podstate kráčali tou cestou, mysliaci, že toto ich im pomôže, a zrazu prišiel nový výskum a zistilo sa, že asi to je trošku ani inak. Neexistuje. Dobre, ako by ste sa vy definovali, aký ste maliar, čoho ste, alebo možno čo vás najviac baví kresliť? No, v prvom rade musím povedať, že je to názor, ktorý je mnou determinovaný, to ako keby ste sa spýtali, že čo sa, že ako by som charakterizoval svoje deti, takže v podstate je to skresľujúci pohľad. Osobne, aby som to vedel tak vyšpecifikovať, tak to je taký môj osobný pretlak nejakých vizuálnych vnemov, ktoré vidím, keď chodím po tomto svete, keď idem do prírody, vnímam si formy zlatého rezu, vnímam si formy spektra farebného. Stačí si jednoducho zobrať farebnú škálu jedného motýlieho krídla a to potom pretransformovať na plátno. A garantujem vám, že každý, kto sa začne zapodívať takýmto módom, tak nemôže urobiť zlú vec, lebo tá príroda sama poskytuje tú farebnú škálu, takže v podstate všetko by to malo ladiť, lebo ja v podstate stále sa snažím vychádzať z takej tej farebnosti prírodného spektra. Mm-hmm. Čiže kreslíte čokoľvek, čo do vás kopne, áno? Lebo ja som narazil na to, že niektorí aj svetoznámi umelci kreslili len prírodu, niektorí len teda, ja neviem, postavy, ruky, alebo hej, že boli vyšpecifikovaní. Nie. Stane sa mi napríklad, že čítam dobrú knihu a začne mať také videnie nejakých tých vecí a potrebujem to s týmto spôsobom dať von. Ako napríklad veľmi už dlho rozmýšľam nad Bulgakovom, Majster Margareta, aby som to chcel veľmi namalovať, lenže to je tak obsiahla kniha, že to je veľmi silná výzva pre svetových umelcov a nie je to pre mňa. Ale prečo by som to neurobil? Lebo každý z nás môže vnímať tie niektoré signály po svojom. Pre niekoho je jablko symbol hriechu Adama a Evy, pre niekoho je jablko symbol New Yorku, Big Apple, pre niekoho je jablko symbol Izáka Newtona, potravinový, že stráva, pre niekoho Izáka Newtona, pre niekoho Williama Tella, ktorý triafal jablko šípom, a veľmi ťažko je to potom odinterpretovať. Je to všetko len o tom vlastnom subjektívnom pocite a ja ten subjektívny pocit mám taký, že to potrebujem touto formou dať von a najjednoduchšie, ako to dokážem, je práve postaviť sa pre to čisté biele plátno a dávať to, takže potom sa niekedy zdá, že tie obrazy sú také rôznorodé, niekde je figura, niekde je krajina, niekde je zátišie, ale je to vyslovene len o tom, že umelec by sa mal dívať na ten svet takými, aj sa díva viac menej očami, pozriem sa na billboard a na tom billboarde ja nevidím billboard, čo tam je napísané. Ja tam vidím tú kompozíciu, tú farebnú škálu a niekedy ma to tak zaujíma. Teraz napríklad som videl jeden billboard, tam je nejaká nevesta, ktorá má taký dlhý závoj, tam je pravdepodobne na nejaký salón, netuším. Ale tá kompozícia, už teraz to mám v očiach, samozrejme, že nie konkrétne to, ale tá inšpirácia tam nastala. A teraz už to len tak nejako vnútorne spracovávam a viem, že sa k tomu raz vrátim. V mobile mám napríklad nafotené obrovské veľké množstvo všelijakých takých tých vnemov, ktoré chcem si zachytiť, pozerám nejaký film alebo zrazu tam zbadám len preletieť nejakého vtáka nad nejakým morom.
hneď si to vrátim a si to odfotím a mám to v podstate odložené, že toto je niečo, čo by som ja potom cez ten svoj pohľad toho jablka môjho potom uchopil do nejakého tohoto konkrétneho celku na tom plátne. No, zaujíma ma ešte teda vy a tie hudobné nástroje, fajky a tak ďalej. Máme si to predstaviť tak, že vy vymýšľate vzory a zdobíte ich? Či... Áno, áno. Pri tých fajkách je to fantastická taký tréning aj pre takéto cvičenie, lebo fajka je v podstate zadefinovaný tvár. Je to viac menej taká jedna kľúčka, ktorú človek musí potom nejakým spôsobom cez svoj vlastné vnímanie uchopiť tak, aby bola výnimočná, aby bola iná ako iné fajky, ale tam tých možností veľa nie je, ale to sa len zdá. V podstate tam stačí len o pár milimetrov niekdy viacej zabrúsiť a nastáva obrovské vzrušenie, je tam úplne iná dynamika. To je ako keď malujete obraz, trebárs strom, urobíte reálny strom a potom si poviete, že tých konárov je tam nejako málo. A takže dokreslíte konáre, ktoré tam nie sú. Ale priznám sa vám, že to je cesta do pekla, lebo akýkoľvek ďalší konár, ktorý som tam dal umelo, zrazu naruší ten koncept tej prírody a toto vždycky si dávam ako takú formu cvičenia, že krásny strom a domalovať, seba spraviť a la príroda, ale nefunguje tak, to inak. Vždycky tomu stromu niečo ukradnem. Je to taká zvláštna alchymia tvorby, ktorá mne vyhovuje, pre mňa je najdôležitejšia ten proces tvorby. Pre mňa nie je dôležitý už potom ten výsledný efekt celý. Pre mňa je to maximálne vyvrcholenie, ako sa niekto dostane na Everest, tak pre mňa, keď dokončím ten obraz, to je na tá najväčšia radosť. Už potom ten život toho obrazu, ako ide ďalej, a či niečo som tým obrazom chcel zdieliť, už pre mňa osobne, a to je veľmi také intimné teraz, čo hovorím, nie je až tak zaujímavé. Pre mňa bolo zaujímavé práve až ten aspekt prísť do finálneho tvaru. A keď sa to udeje, tak to je pre mňa obrovské vzrušenie. By ste neverili, ja niekedy počas malovania až dve trička musím vymeniť, čo sa spotím pri tom. Aha. Je to obrovská fyzická únavná práca. A psychická? Psychická. Čiže. Psychická, ale ako telo to vylučuje svojím spôsobom. A takisto ako šachista je takisto po partii niekedy zničený a zhodí aj jedno, dve kila. Takisto to funguje, takisto. Je to veľký boj. A ešte je tam jedna vec, ktorú si ja na tom celom akože veľmi vážim, je to, že som tu sám za seba a to, čo na to plátno dám, to je len moje rozhodnutie a moja vlastná voľba. Čiže tá sloboda vás obrovská na tom sloboda. Baví. A potom, ak to niekto príjme a niekto sa s tým stotožní a povie, že sa mu ten obraz páči až natoľko, že si ho chce kúpiť, to už je tá obrovská odmena pre mňa, to je ten benefit navyše. Ale nie je to pre mňa ten zásadný benefit, aby si to niekto kúpil, aby sa to niekomu páčilo, ale ten benefit, že sa s tým stotožní, to je pre mňa veľká vec. Tak ja myslím, že sme sa aspoň ten základ o vás, čo to dozvedeli, verím, že by sme sa ďalšiu hodinku vedeli rozprávať na tieto témy, ale každopádne teda nech sa vám darí aj po tej umeleckej stránke, aj potom v tom osobnom živote a pre túto chvíľu ďakujem za rozhovor. Ďakujem aj ja, pozdravujem.